Takže toto je mimoriadne vážna situácia. Dámy a páni, prezidentka Slovenskej republiky hovorí občanom Slovenskej republiky, že majú držať huby a hovorí len to, čo ponúka americká propaganda. My to odmietame. A hovorím to s plnou vážnosťou. A budeme voči tejto cenzúre bojovať, pretože vidíme jedno médium za druhým. Jeden človek za druhým, ktorý povie iný názor, je stavaný na okraj spoločnosti a zdá sa, že bude každý vyvrhel, kto má iný názor, ako má pani prezidentka Slovenskej republiky. Toľko Robert Fico vlastne zostal v téme, o čom sme sa bavili. Ja mu iba jednu vec chcem odkázať, že, alebo sa pýta, že prečo trčí, ak je prezidentka, trčí milionárom zo zadku. No alebo bez tých milionárov by ako taká sliepka stále stála na smetisku a hrabkala tam nožičkou. Preto.